Ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom dnešnom videjku, kde by som si chcel začať takú biatlonovú kvázi kariéru za Paulínu Fialkovú. Takže tu bude taká moja miniséria biatlonová, keďže teraz je zima a prichádzajú zimné športy, už sú aj zimné športy a teraz mám momentálne aj trošku pokoj od vysokej školy, tak idem naplno už konečne hrať. Tak ideme si zahrať tú kariéru, spomínam za Paulínu Fialkovú, takže založíme si nový turnament, mám tam nastavenú strednú obťažnosť, čiže to mi bude určite stačiť, dáme si World Cup a dáme si Women. Slovakia, Tereza Poliaková, aká je slabúčka. V skutočnosti obdivujem za to, že vôbec to niekto robí tento šport biatlon, to je akože fakt drina aj námaha, keď človek musí vedieť strieľať aj behať, tak je to fakt ťažké, takže za to obdivujem, ale tak dám si našu najväčšiu hviezdu Paulínu Fialkovú a pôjdeme za ňu hrať. Takže stredný, dám si shooting 4 a teraz 20 rivalov si dáme do kariéry. No. Tak jasne, Terezu, to akože... Dám tam aj Anastáciu Kuzminovú a Ivonu by som tam mal dať. Lebo Anastácia to asi bude vyhrávať, ale to už skončila s kariérou, tak by som tam asi nemal dať. Teoreticky. Asi nie. Či ju tam dám? Ne, dám ju tam. A dáme si Haikyovo, dáme si Selinu Elisu, aj dáme si aj tú Gasparinovú, alebo aj tu si dáme Ebergovú, jasne. Áno, Kuzminovo skončila, tak to je Vanecová, tá nejazdí. Mironová, áno. Podžufarová, Vasilievová, takto si to dáme. Jurlová, tam strašne veľa Rusiek. Hojnišová, Egofová, Roslandová, OK, aj Thunderboltovú možno. Len si musím najprv pozrieť, aké sú tu jasne. Gontiarovú tu nedám. Vitazierovú, Vírerovú, Dalmajerová skončila s kariérou, tu dám preč. Hermanová, Gigulerová, Provisová. No a možno Provisovú dám preč zatiaľ. Beskondová. Orkána, McRainen, Anemar Jederová, jasne. Česky by som mohol dať Puskarčíková, Davidová, Charvátová, Kriuko, namiesto Kriuko dám Alimbekovú dám, žiadnu Rakúšanku, tak dám iného Hoferho, alebo Hauserovú by som mohol dať a zase niekoho odtiaľto vyšupnem preč. Igenovú dám Dankliovú namiesto nej a žiadnu ani... Ukrajinku nemáme, tak dáme aspoň Valentínu Semerenkovú dáme namiesto Ebergova, to áno, Podžufarová. Dáme Podžufarová, tu musím dať preč. Rosolandová alebo Eghofová, aj takže namiesto tejto by som mohol dať jednu Polku Hojnišovú a Hildebrandová. Alebo Ederovú dám preč a dám namiesto nej... Nej... 3... Dáme aj Dankliovú, už máme, tu máme... Mironovovú... Hojničovú... Ešte jednu... Asi dám Frolinovú, dám... Dalmajerová, Hermanová... Projsová, Peskondová... Makarénenová, Český, tak Alimbekovú, dobre, 4-4 a ideme next. Takže teraz tu máme vlastne náš kalendár, sprint, masový štart, pursuit. Takže máme 3 individuály, 7 masových štartov, 7 sprintov, OK, tu si to aj môžem vybrať. Takto asi 3 individuál, sprint pursuit na start, sprint Sochi, Tumen, sprint master, individuál master. OK, teraz to máme asi tak vyrovnané celkom, tak ideme na to, začíname kariéru. Takže čo tu máme, medaily, totálne skóre, results. Kalendár. A ideme na to, race. To
Takže začíname v Bielorusku. Neviem, aký také podmienky budú na trati. Options, takže to sú naše dresy. Dres, tieto sú celkom pekné. Koľko môže byť stupňov? Dáme, že Bielorusku, koľko by mohlo byť? Dáme, že od plus 5 do minus 5. Snaď to nebude až tak teplo. Start race, takže tu máme. Počkáme, kým pôjde naša pajuš fialková. Koľko máme stupňov, či sme to náhodou zaneučili. 6 stupňov, no, tak asi nám tak lyže nepôjdu super. Čo nie je moc dobre. Takže jedno z piatich koleček. No ideme na to trošku pridáme, ešte som nikdy nešiel túto trať, lebo ja som to len párkrát si len tak zahral, sezónu som ešte nehral. Paulina zatiaľ najlepší medzičas, to je dobré. Najhorší má Terka Poliakova momentálne, tam ju tuším aj vidím, alebo to je Ivona alebo Terka. Nesmie moc prehnať toto kolo zas, nech mi ostanú aj nejaké síry. Takže zatiaľ dobre. No nepôjdu mi až tak zle lyže. Takže pekne dobehneme. Nech máme nejakú výhodu. Ivona Strela. Mironová, Beskondová, Hermanová. Trošku síly som si minul, musím trošku šetriť, aby mi dostalo do síl. Takže tri Slovenky na strelbe. Kurník. No, tak toto je komplikácia. S dvomi trestnými kolečkami sa ďaleko asi nepohneme. Tak to je fakt zle. Počkaj, to je individuálne. Tak toto bol fail. Tak toto je celé zle. Keďže už mám v podstate 2-minútovú stratu. Tak toto je mega zlé. Ešte tam som úplne zabrzdil, tak to som úplne vyfailoval. Ježišmaria. Mňa to vôbec nenapadlo, že toto je individuál. Kokos, ešte 2 minúty som tam si narúbal. To mám druhé kolo. To je dosť zlé. Takto som nechcel práve začať. Minútu 0,5. Minútu 0,5 Ivona. Aj TR-ka má nulu, tak preto bola lepšia ako ja. To ju budem musieť na trati nejak poraziť, ale neviem ako. Čiže to vyzerá ako na 30 sekundové penalizácie zatiaľ. Už som 16. paráda. To je jak teraz začala Pauluš oné sezónu. V Östersunde. Presne to isté. Kde sa je to úplne vydarilo. Individuálny pretek. Dobre. Ty kokos. Škoda, mohol som trafiť ten jeden.
kurník. Tak toto bude dosť zle už. Úplne katastrofa. 1.35 už mám stratu. Uf. Toto sa bude veľmi ťažko dobiehať. No teraz v podstate len dobré stravky nebudú hore. Ale kto sa viac mýli, tak to bude úplne prdeli. A Vierarová ide zatiaľ aj k dielo. A môže mať aj super bežecký čas, ale keď mi to nestrieľa, tak... Aj, tak toto je úplne zle. Musím natratiť. To, čo nechám na stranici, musím dobehnúť natratiť, no. Žiaľ Bohu. Musím si rozložiť dobré síly. Nič iné mi neostáva. Ale lyže by teraz mi mohli ísť celkom dobre. Aj túto som úplne zbytočne spomalil. Tak sa mi to nepáči. Rýchlo, poď. Musím teraz dať nulu, ináč to nepôjde. Dobre, super. Máme prvú nulu. Tak by sme ho mohol trošku poskočiť. Á, už som 8. Paráda. sekundová strata na Hauserov. Poď, Pavluš, poď, ideme. Teraz už budeme musieť trafať nuly, už som 8, som stále. 56 sekundová strata je ako dosť veľká. Ivona zatiaľ len jednu minula, predstavte si. Už mi to dosť kmaše sily. Tuším, idem one. Poviakov som zase dobehol. Som. 53 sekúnd strata. To nebude to bohvie čo, ale posledný by som nemusel byť práve. Snad nie. Uvidíme. Strovo stroma. To sa moc ďaleko nedá zajsť. Teraz musím dať 0 jednoznačne, aby som niekde bol. Dobre, teraz úplne na pohodu. Lucia Charvatová 3 minula. 4. 3. A Ivona. Á, už som 5. Už je dobre. sekundová strata na Hauserovu, jednoznačne tá vyhra dnes. Ale nemusel by to byť nakoniec úplne najhorší výsledok. Napriek tomu, že som v podstate 3 trestné... Po minúte 30 som narúbal sekúnd. Nemuselo by to byť úplne najhoršie. Už aj na Vierarku mám. No tiež má 3. V podstate no. Zaznamenala.
Horšie je to, že už nemám veľa energie. A ťažký, veľmi ťažký kopec. Piatý som zatiaľ. Pauluš. Sekundu predo mnou je Viererova a tam sú fakt malé rozdiely. Mohol by som skončiť v tej 5-ke, to by bol úplne super. Keby sa mi to podarilo. Len neviem. No poď. Asi skončím, uvidím na koľka to meste skončíme nakoniec. No tak tej desiatky by som mohol byť, no 5 desatín, rovnaký čas ako Viererovu, ale Viererova mám, neviem ako je to možné, ale ona je predo mnou. Aj tam je tiež Semerenko, je hneď blízko Valentína. Len s 3 minútami sa veľa nedalo, Ivona mala 2 minúty a vlastne za mnou kúsok. Ankliová, Poliaková mala 5 stresných, to je ďaleko, Charvátová úplne, Vitoziová, Puskarčíková, Davidová, Hojnišová tretia, no najlepšie strelky sa teraz ukázali. V podstate nikto nemal, no Hojnišová mala, ale v podstate keby som mal o jednu menej, Inelu, neviem či by mi to stačilo. Takže vlastne celkový bežecký čas, prvé kolo som mal druhý. Tuto som mal až 12. Tu som mal zase prvý v treťom. Štvrtý, piatý som mal zase druhý. A shooting time. No to nebolo 7 sekúnd, som stratil na strobe, na výrerku. To úplne najpomalší. Potom 6. A tuto som mal vlastne najlepší medzičas. Takže to by bolo asi toľko. Z prvého preteku mojho. Takže zatiaľ to vyzerá takto, medailové skóre. Totálne skóre, no celkové poradie som zatiaľ 8 z 21 pretekárok. Tak uvidíme, ako nám to pôjde ďalej. Takže toľko z prvého preteku.